Má neopakovateľný štýl ako málo kto z mediálneho sveta. Vesta, košľa a opasok sú príznačnými prvkami pre nášho moderátora Jána Mečiara. Jedinou výnimkou, kedy musí svoj obľúbený kúsok nechať na vešiaku, je počas moderovania novín. Inak na svoje vesty nedá dopustiť a v plnej paráde ich môžeme vydať napríklad v relácii Spektrum. Tento nevídaný štýl nám Janko pomenoval. Tak zľahka inšpirované takým smerom, ktorý sa volá, že steampunk. Ale toto je, hovorím, že ľahká inšpirácia. Steampunk, to by som vyzeral ako z maškárneho plecu, keď som sa obliekol tak, ako by to malo vyzerať. To je také trošku oldschoolové, sú tam také prvky zo starej módy, možno až niekedy z 19. storočia, také to skombinované so všetkým možným. Nie len vesty sú jeho srdcovkou. Jano je milovníkom starých veteránov a keď má chuť, tak to počas jazdy v aute vyzerá naozaj divoko. Výnimkou nie je rachot muziky a to tiež nie hociakej. Nedávno som tam mal takú japonskú skupinu, takú šialenú, ale bol to taký soul, by som to nazval. Ale keď mám chuť, tak mi vydúva okna, je to rachot, akože naozaj, že pustím si niečo veľmi tvrdé a veľmi rezké. Ty keď ideš z roboty? Áno, z roboty. Ráno keď idem do roboty, tak väčšinou som ešte taký prispatý za tým volantom, tak to, tam je to také miernejšie, ale večer keď idem z roboty, tak nech to rachotí. Martina Štefánková, televízia JOJ.